fašizmus napríklad, to už Liberálny fašizmus je vtedy, keď sa snažíte pod rúškom liberalizmu nejakým spôsobom oslabovať ľudské práva. A takto môžeme hovoriť, že liberálna diktatúra, to bude stále to isté slovo, ktoré platí. Jednoducho, z môjho pohľadu, to vehementé presadzovanie povinného očkovania, prevádzaného penalizáciou a trestaním ľudí, je vyjadrením tej podstaty sveta, v ktorej oni žijú. Buď je náš názor, alebo všetci ostatní budete za to potrestaní, keď máte iný názor. To je celý problém. Ja vnímam jediný tento problém. Nepripúštenie druhého názoru. Snaha o vypínanie médií, snaha o vypínanie blogerov, snaha o automatickú... viete, povedzte mi, kedy napríklad dneska napísali v denníku SME, že extrémista bombic. Poprvé, kde je tu tá úcta k prezumcii neviny? K 4 prípadom, ktoré ani neviem, či vôbec naplňajú skutkovú podstatu toho, čo sa rieši. Historicky staré, neviem kedy, každý máme svoj vývoj. Ale nikdy nenapíšu, že daňový podvodník Kiska. Chápete? Prečo nenapíšu daňový podvodník Kiska? Keď chcú mať tento slovník, potom všetkým rovnakým metrom. A nie pán prezident Kiska. Ja som napríklad za to. Pán prezident Kiska a pán bloger Dani Kolár. Navyše už len to, že sa snažia jeho umelecké meno, ktoré si zvolil, absolútne obchádzať, je len tým vyjadrením, že nestojí nám ani za to. No tak ale, rozumiete? Ja si vážim úplne každého. Kto kto má iný názor. Aj sám som sa pozrel do toho zrkadla, aj sám to tu predvádzam, my sa snažím, že mám tú trpezlivosť a odpovedám na každú otázku. Poďme všetci to spraviť. Ale keď to niekto urobiť nebude, to neznamená, že ho nebudem za to kritizovať. To neznamená, že nebudem dneska kritizovať tlačovku Progresívneho Slovenska, ktorá bola katastrofou. Nás obvinili z vlastných problémov, my zneužívame atentát a to akým spôsobom? Kedy som ja spomenul európske voľby v rámci tohto?